Ahoj, dnes to bude Devínska Kobyla. Kopček vedľa Bratislavy vysoký 514 metrov. Na jej vrchol vedie viacero trás, či už z Bratislavy, Devína, ale aj Devínskej Novej Vsi. Jedná sa o značené turistické trasy. Mal som si trasu, ktorá mi posledná ostávala, a to bezbariérovú asfaltovú cestu až hore. Ja som išiel od zastávky Alexio. Na vrchole sa nachádza bývalá základňa povzdušnej obrany, z ktorej ostali už iba chatrajúce ruiny. Dočítal som sa pár článkov o budúcnosti objektu, aj keď na budovách sú vidieť možné návrhy projektov alebo respektíve využitia do budúcna, no pri rýchlosti, ako sa tu veci riešia, aj to, čo tam ešte stojí, tak padne. Ale čo tam stojí, je 20 metrov vysoká rozhľadňa s výhľadom na všetky svetové strany. Za pekného počasia ako dneska je vidieť fakt ďaleko. Pri ceste dole som zvolil trasu na Devín, kde sa nachádza nielen sútok Dunaja a Moravy, ale aj zrúcaný na hrad Devín, kde je vlastne dnešný výlet Japončín.